Vážení priaznivci Kockobalu, zápas je v plnom prúde. Sledujeme útok domácich. Štandardný Kockobalový odskok. Kocka pre hosti. Hráči skúšajú. A to by bolo v kocke všetko. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Niké je tipovanie. Zábava vždy po ruke? Áno. S rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. Hlásim sa zo zápasu opatrnej hádzanej. Dnes ide naozaj o veľa. Hrá sa totiž s vázou z dynastie Ming. Odhadovaná hodnota 14 miliónov dolárov. A pozor, sedmička. Príliš opatrné. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Niké je tipovanie. Sezóna hádzanárskej handball extraligy graduje a tento dnešný zápas pri jeho sledovaní vás srdečne vítam. By mal byť jedným
z ťahákov, alebo možno aj z ozdôb celého ročníka, pretože ide o druhý semifinálový zápas play-off medzi Považskou Bystricou a Košicami. A na rozdiel od tej úvodnej dvojice medzi Prešovom a Hlohovcom, kde sú Prešovčani jasným favoritom, toto je o mnoho vyrovnanejšia. Zostáva z Košíc s trojkou Hruščák, osmička Hriňák, jedenáctka Melich, dvanáctka Vasil, petnáctka Baláš, so šestnáctkou Popčák, 23 má brankár Shejbal, 26 Miloš Loch, 27 Erik Loch, 90 Guzi a 99 Dragula. 3 neobsadené miesta na súpiske Košičanov nasvedčujú, že predsa má trenér Lipták úzky káder. A teraz sa pozrieme na menoslov hráčov Považskej Bystrice. 6 Plšek, 8 Sloboda, 9 Bystrický, 10 Hozman, 14 Petrík, 18 Jurák, 21 Martin Briadka, 23 Dobron, 24 Štefina, 27 Urík, 54 Valo, 77 Kvašaj, 84 má na chrbte Žilinčík a s 88 nastúpi Valášek. Trenérom je Václav Straka. Ako som už v úvodnej vete predostrel, toto je ťahák, ktorý v rámci semifinále púta o mnoho väčšiu pozornosť, pretože Prešovčania dnes pred malou chvíľou zvíťazili v Hlohovci v druhom semifinálovom zápase 31-26, vedú na zápasy 2-0 a s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou si už v sobotu na domácej palubovke zabezpečia postup do finále, kdežto v súboji Košíc a Považskej Bystrice sa očakáva boj, ktorý zrejme bude na viac ako 3 zápasy. Domáci v červených dresoch, Košičania v čierno-oranžových. Prvá akcia domáceho tímu a bude z toho 7-metrový hod. Košičania sa síce čudujú, ale zdá sa to byť viac ako jasné, pretože Peter Jurák tam bol nedovolený aj bránený v brankovisku po tom, čo urobil šikovný preskok a s 21-tkou Martin Briadka môže otvoriť skôr a tak sa aj deje. V prvej minúte vedú domáci hádzanári nad Košicami 1-0. Kým Košičania musia hrať domáce zápasy play-off v Trebišove, keďže ich minihala v Košiciach nesplňa kritériá na adekvátny televízny prenos, Považania si môžu užívať svoju vlastnú dôverne známu palubovku s veľmi pekným hľadiskom a určite budú vsádzať aj na podporu svojich priaznivcov. Guzi, preskok mu nevyšiel, domáci zatiaľ s pozornou obranou. Predstavme si ešte rozhodcov, ktorými sú Peter Habčík a Zbyslav Oťapka. Košičania prakticky celú sezónu odohrali, ak to nepreženiem, s 8 hráčmi, takmer stále tá istá základná zostava s veľmi málou rotáciou oproti iným tímom. Videli sme úvodný zákrok domáceho brankára, ktorý sa musí zapotiť aj v tejto chvíli. Matej Vernársky bol úspešný a Považania môžu ísť do dvojgólového vedenia. Košičanom určite chýba dnes veľmi Tumidalský, pretože ak ste sledovali naše prenosy z košických zápasov, Peter Tumidalský bol veľkou oporou v obrannej fáze košického tímu. Prakticky na každú obrannú akciu ho trenér Martin Lipták posielal na ihrisko výmenou za Erika Locha. Dnes túto alternatívu košický trenér nebude mať k dispozícii. Napokon to bol náskok a situácia hraničiaca s prerážaním, ibaže brániaci Maroš Baláš bol celkom evidentne v šestke a to mení celú situáciu. Celkom zjavný a presný verdikt rozhodcu Petra Habčíka, bude z toho 7-metrový hod. A aj na druhýkrát sa
Marian Briatka zapísal do streleckej listiny zo 7-metrového hodu. Považania vedú 2-0. Hruščák, Guzí, obtočil sa. Trochu riskantne išiel chrbtom do toho súboja, nechybalo veľa a mohlo to byť prerážanie. Patrik Hruščák z postu strednej spojky skúsil podstrel, ktorý najvyššie podskočil pred brankárom, ale Matej Bernársky si poradil. Na druhej strane lopta zadarmo od Petra Juráka. Nemal problém Michal Sejbal. Guzí naskakuje a krásne uvoľňuje locha. 2-1. Košičania sa teda na konci 4. minúty dočkali úvodného gólu. Už aj z týchto prvých minút zápasu je celkom zjavné, že by sme mali byť svedkami ďalšieho veľmi vyrovnaného súboja. Napokon posúďte sami. V prvom semifinálovom zápase v nedeľu v Trebišove vyhrali Košice 28-26. Dva týždne predtým vo finále slovenského pohára pre zmenu vyhrala Považská Bystrica 28-25. Nuž a v doterajších vzájomných zápasoch tejto sezóny vynikajúci Sejbal, vynikajúci naozaj perfektný zákrok. A v predchádzajúcich dvoch stretnutiach tejto sezóny v základnej časti Košice doma vyhrali 27-24, čiže opäť o 3 góly a vyhrali aj v Považskej Bystrici 28-30, čiže o 2 góly. Dvakrát víťazstvo o 2 góly, jedenkrát o 3 góly a pre zmenu jedenkrát víťazstvo Považskej Bystrice o 3 góly. Takmer vždy veľmi podobné gólové skóre, takmer vždy veľmi podobný gólový rozdiel a inak tomu nebude zrejme ani dnes podvečer na Považí. Veľmi dobrá atmosféra v hľadisku, hádzana úplne inak chutí, ako sme napríklad mohli vidieť v stretnutí Prešova s Lohovcom v poloprázdnej velikánskej prešovskej hádzanárskej aréne. Bolo počuť aj muchy lietať, tu je od začiatku jasné, že ide o veľa. Nedovolenie proti pravidlám sa teraz previnil Tomáš Valo. A tak majú Košičania možnosť vyrovnať. Klasické rozostavenie, Guzí na rozohrávke, Hriňák naľavo, Hruščák napravo, Erik Roh na pivote, Stráňovský na ľavom krídle. Rozdiel je možno len v tom, že prednosť na pravom krídle zatiaľ dostáva Maroš Baláš a Ondrej Melich ostáva a zatiaľ na lavičke. Žltá karta pre Erika Žilinčíka. Prvé kartové napomínanie v tomto stretnutí. Napokon Hriňáková koncovka nie je príliš vydarená. Toto musel Matej Bernársky chytať úplne každopádne. Valo si mení miesto s Andrejom Slobodom. Napravo je Jurák, ktorý by teraz mohol zakončiť. Napokon to dal na Vala a opäť výborný Sejbal. Stále sa nám skore nemení 2-1. Maroš Baláš potiahol loptu dopredu. Guzí by mohol ísť do zakončenia. Napokon ešte posúva akciu. A je z toho prerážanie, ktorého sa dopustil Hriňák. Šanca na opačnej strane, na rýchly break, ktorý je navyše zakončený gólom. Erik Žilinčík strieľa tretí gól Považskej Bystrice, prvý z hry. Domáci vedú 3-1. Už sme videli iba ten záver, predtým to bolo prerážanie Hriňáka. Mohli sme sa na to pozrieť možno ešte raz. Bolo to také aj.
Každopádne rozhodcovia boli veľmi blízko priestupku a vyhodnotili to ako útočný faul. Guzí, ďalší podstrel a opäť výborný Matej Vernársky, ktorý zatiaľ drží Považskú Bystricu v pohode nad vodou. Už štvrtý úspešný zákrok golmana Považskej Bystrice zatiaľ vlieva istotu do rúk jeho spoluhráčom a tí zatiaľ vedú o 3-1. Vycítila to aj hala v Považskej Bystrici a ozývajú sa prvé oslavné chóry, ale samozrejme do konca zápasu je ešte veľmi, veľmi ďaleko, ale Považania nakročili do stretnutia zatiaľ presvedčivejšie ako ich súperi z východu republiky. A tu sú hlavní aktéri atmosféry na tribúnach. Domáci bubeníci, ku ktorým sa potom pridávajú aj fanúšikovia. Jurák opäť to skúša s naskočením alebo so šikovnou prihrávkou na pivota. Toto bolo určite prerážanie a šanca na rýchly break. Erik Loch 3-2. Erik Loch zatiaľ strelec oboch košických gólov v tomto stretnutí. V 9. minúte teda opäť iba tesné jednogólové vedenie. Vernársky sa odišiel na lavičku občerstviť. Zatiaľ sa nedarí spojkám na jednej ani na druhej strane. Domáci dali góly zo sedmičiek a po rýchlom brejku. U hostí to bolo podobné, zásluhou pivotmana Erika Locha. Gól zo spojky sme zatiaľ teda ešte nevideli. Čo teraz? Tak teraz som to privolal. Peter Jurák, domáca opora, pekný preskok. Hoci zakončoval pravou rukou, nemal to úplne jednoduché. Dokázal obstrojiť Hejbala a domáci vedú opäť o 2 góly. Ešte raz zaujímavý pohľad z kamery, ktorá je umiestnená v rohu ihriska. Domáci teda vedú 4-2, tréner Václav Straka bol samozrejme sklamaný z prehry v úvodnom stretnutí, ale stále vidí šance oboch tímov veľmi otvorené a tak je to aj v tejto chvíli, kedy Maroš Baláč znižuje na 4-3. Ivan Bystrický nedokázal prekonať z Hejbala, nakoľko tá strela nemala ani potrebnú razanciu, ani potrebnú presnosť. Čo je v rozpore s tým, čo nám predviedol Matúš Hriňák, na ktorého strelujú tento raz Matej Vernársky nedosiahol, a tak je stav vyrovnaný 4-4. Tempo zápasu sa nám rozbehlo, góly padajú ako na bežiacom páse. A tento raz sa do streleckej listiny zapísal Andrej Sloboda a domáci opäť vedú. Loch si tam všímal Ivana Bystrického, ktorý tam výborne odslonil. Slobodovi ten mal potom uľahčenú cestu na preskok a dokázal ho aj premeniť. Guzí na Hruščáka, Hriňák. Obtáča sa tam, toto bol celkom zjavný a správny verdikt rozhodcov. Hriňák bol faulovaný. Pri tom obhadzovaní tam bol potiahnutý za dres. Opäť Hriňák, zblokovaná strela, rohový hod. Košičania teda ostanú pri lopte. Zrejme pôjde o vývenu lopty. Zbyslav Oťapka doniesol starú za novú, teraz si ju hráči trošku polepia a môže sa pokračovať. Noha
po prihrávke Guziho na Stráňovského. Mimochodom, Martin Stráňovský sa zatiaľ ešte ani raz nedostal do zakončenia. A on je pritom použiteľný ako na krydle, tak aj na spojke, ale zatiaľ ho domáci veľmi dobre bránia. To sa nedá povedať už o Erikovi Lochovi, ktorý strieľa tretí gól z piatich košických. A navyše rozhodca Peter Habčík vylučuje, ak sa nemýlim, s 18-kou Petra Juráka. Takže domácich teraz samozrejme čaká trošku zložitejšia úloha. Uvidíme, či tréner Václav Straka stiahne z ihriska brankára Vernárskeho, aby mohli hrať domáci v útoku v šestici. Nemáme plný záber, ale všetko nasvedčuje tomu, že budú domáci hrať so šesticou v útoku. Takže je to potvrdené, vidíme tam aj Briadku na ľavom krídle. Domáci samozrejme budú musieť zakončovať na istotu, aby neriskovali inkasovaný gól do prázdnej brány. Guardian. A napokon Bystrického zakončenie znamená opäť dvojgólový náskok pre Považanov. Pozrite na tú spontánnu radosť, prikorenenú veľkou dávkou bojovnosti. Domáci sa naozaj hecujú, chcú dnes rozhodne Košičanom oplatiť prehru z úvodného zápasu v Trebišove. Stráňovský prvýkrát v náskoku a podľa očakávania je z toho gól 7-6. Takže zatiaľ sa potvrdzujú očakávania o mimoriadne vyrovnanom dueli. Takmer ako vo všetkých predchádzajúcich spomínaných, vždy sa láme chlieb niekedy v rozmedzi medzi 45. až 55. minútou. Je vysoko pravdepodobné, že dnes sa ten istý scenár môže zopakovať opätovne. Kroky odpískané Martinovi Guardianovi, takže radosť na tribúnach bola predčasná. Košičania zvyknú doplácať na úzky káder, respektíve malú rotáciu hráčov počas zápasu. Uvidíme, ako dnes zvládnu túto situáciu, pretože osobne som už komentoval, nie je jeden zápas, kedy Košičanom v istých fázach zápasu zvyčajne medzi 20. až 25. minútou polčasov zvyknú dochádzať sily, takže uvidíme, či to tak bude aj dnes. Máme za sebou štvrtinu stretnutia, zatiaľ vedú domáci 8-6. Opäť sa o to postaral Ivan Bystrický. Brankár Hejbal sa hnevá na obranu činnosť svojich spoluhráčov, ktorí nedokážu vystupovať voči zakončujúcim spojkám. A brankár to má potom veľmi ťažké, keďže tie strely zhruba z 8-9 metrov majú obrovskú razanciu. Stráňovský si zbieha do pivota, uvidíme, aký signál z toho bude. Je to jedna z osvedčených alternatív. Napokon je z toho lopta na Locha a ten bol v ťažkej pozícii, takže Vernárskeho neprekonal. Naopak šanca na rýchly break pre domácich a krásny preskok v domácej opory Petra Juráka. 9-6 pre Považanov. Už sa zdalo, že Jurák preváhal ten správny okamih, ale napokon si klepol loptu, robil protipohyb a elegantne zavesil. 9-6. Kto vie, čo si o tom myslí Martin Lipta, ktorého sme videli v zábere, ako stojí pri stoliku časomeračov, čo je jeho zvyčajná pozícia, odtiaľ burcuje svoj tím. Zatiaľ asi nie je spokojný až tak, ako jeho náprotivok Václav Straka na opačnej strane.
Patrik Hručák dnes nielen, že nedal gól, ale ešte ani nevystrelil na bránu. Rovnako tak Guzí. Václav Straka presne povedal, že vedia, čo majú na Košice hrať. Napokon títo súperi sa veľmi dobre poznajú. To isté určite vie aj Martin Lipták. Veľký problém pre domácich, pretože Peter Jurák v 16. minúte druhýkrát odchádza na lavičku s dvojminútovým trestom za úmyselnú hru nohou. A to je problém, pretože ešte jedno vylúčenie a domáca, dá sa povedať, že najväčšia hviezda by v dnešnom stretnutí skončila. Takže Jurák asi už do obrany nasadzovaný nebude. A ak na túto alternatívu nie je tréner Václav Straka pripravený s tréningov, tak to môže byť menší problém, ale toto bola paráda. 10-6, Seba sa nestihol vrátiť do brány a Bystrický, ktorému zápas dnes mimoriadne ide, je to už jeho tretí gól, elegantne strieľa 10. gól. Táto fáza zdá sa byť jednoznačne v réžii Považskej Bystrice. Guzího pekný preskok, domáci spoliehali na to, že to bude prerážanie, ibaže sa nespojili dokopy a tým pádom to Guzimu uľahčili. 10-7. Aj keď z tohto záberu možno by som k tomu útočnému faulu bol viac naklonený. Vyzeralo to naozaj chvíľami ako prerážanie, ale nebolo to úplne jednoznačné. A opäť Bystrický tomu ide, to je jeho zápas. Ide mu karta, hostujúca obrana ho jednoducho nevie brániť. Štvrtý gól Bystrického, zatiaľ jednoznačný líder v domácom týme. Roh si pýtal sedmičku, ale rozhodca Peter Hapčík mu to jasne pohybom naznačil, skoro až pantomimicky, že sa predsa uvoľnil bez toho, aby bol bránený a tým pádom sa postavenie protihráča v bránkovisku neriešilo. Bystrický je neuveriteľný. Toto, čo teraz predvádza, to je one man show a hlavne jeho zásluhou vedú Považania 11-7. Brankár Sejbal je z neho úplne zúfalý. Už asi tretíkrát, keď ani po strele nešiel, lebo nevedel, kam to Bystrický namierí, respektíve predikoval opačnú stranu. Väčšia spokojnosť na domácej lavičke, preto je logické, že oddychový čas si vyžiadal tréner hostí Martin Lipták. Konečne sme na zápase, kde ani náhodou z ruchových mikrofónov nie je šanca počuť pokyny trénerov, pretože pri veľakrát mokrej atmosfére na tribúnach sme už párkrát mali šancu počuť aj detailné pokyny trénerov smerom k svojim zverencom. Pestiami si štrngle rozhodcovia Peter Hapčík a Zbyslav Oťapka, ktorých výkon zatiaľ je, dovolím si tvrdiť, veľmi, veľmi dobrý a korektný na obe strany.
Guzi si vymenil pozíciu s Hriňákom. Ako vidíme, aj Loh zvykne často vystupovať po loptu zo šestky smerom až k deviatke. Hruščák by mohol ísť prvýkrát do zakončenia. A tak sa aj deje, iba že všetci, čo ho poznajú, vedia presne, kam bude z takejto situácie zakončovať. Dole na vzdialenejšiu žrť a vedel to aj Matej Vernársky. Hruščákovi to nevyšlo ani na druhý pokus. Guzi pekne uvoľnil Hriňáka, ten mal uľahčený preskok medzi jednotku a dvojku. Košičania znižujú na rozdiel 3 gólov, 11-8. Valo, to vyzerá na jasnú sedmičku a tak sa aj deje, navyše aj s dvojminútovým trestom pre brániaceho Adama Dragulu, ktorý chodí do obrany namiesto absentujúceho Peťa Tumidalského. Do tretice Martin Briadka. Prvé dva pokusy zo sedmičky premenil. A deje sa tak aj do tretice. Hejbal dnes má tendenciu vyrážať k pravej žrdi takmer pri všetkých streleckých pokusoch a považania mu to tam dosť systematicky hádžu presne na opačnú stranu. Nielen zo sedmičky, ale aj zo spojek. Košičania stále v oslabení. Vidíme, že majú 6 hráčov v útoku, čo dáva zase Považskej Bystrici šancu na ľahký gól v prípade zakončenia do prázdnej brány. Ešte raz pohľad z bočnej kamery na zakončujúceho Briadku a tu zase vidíme zakončujúceho Hrináka. 12-9. 22. minúta. Stále troj- alebo štvorgólový rozdiel v prospech Považanov. Tí majú teraz výhodu presilovky, ktorú by samozrejme radi zúžitkovali. A tak sa aj deje, zásluhou Vala. Vedel presne, čo robí, vedel, kde je ten chýbajúci hráč, teda kde je tá diera, ktorá po ňom vznikla. A adekvátne to využil. Potrestal vylúčenie Košičanov 13. gólom. Domáci zatiaľ, aj keď vhádzané 4 góly de facto nič neznamenajú, to sa dá zmazať za 3 minúty, ale zatiaľ určujú tempo zápasu. Guzi to skúsil z prvej zo stoja. Lopta bola tečovaná, takže hostia ostávajú pri lopte, rohový hod. Toto bolo dosť zbytočné, povedal by som, od Maroša Baláža. Chcel dať šikovnú prihrávku na Locha, ale tento zámer Košičanom nevyšiel a Považania budú môcť ísť prvýkrát v tomto stretnutí dokonca do 5-gólového náskoku. Sice už nehrajú presilovku, ale sú rozbehnutí. Vidíme, že Válo už ani do hry nechodí po tých dvoch vylúčeniach. Pardon, nie Válo, ale Peter Jurák. Válo je samozrejme s 54-kou na ihrisku. Táto kombinácia domácim nevyšla. Martin Straňovský získal loptu.
Patrik Hruščák veľmi pekne to urobil. Maroš Baláš mal to na zlú ruku, ale urobil skoro až krasokorčuliarskú piruetu, otočil sa a pekne zakončil. 13-10. A je tu ďalší gól v sieti. Michala Cejbala s 91-tkou sa premiérovo v dnešnom zápase do streleckej listiny zapisuje Marian Gardian. Prvýkrát sa gólu dočkal aj Patrik Hruščák. Nezvolil strelu do vzdialenejšej žrdi, ale k bližšej, čím zrejme trošku prekvapil Mateja Vernárskeho. Košičania prehrávajú 11-14. A oddychoviča si teraz vybrala domáca lavička. Takže oddychový čas domáceho tímu skončil. Považania idú do útoku. Posledné 4 minúty prvého polčasu. Po dlhom čase náskok z krídla, iba že Martin Briatka, tak ako je úspešný, v premieňaní 7-metrových hodov svoj prvý náskok z krídla dnes nepremenil. Ťažko povedať, čo je kódom pre dnešný zápas. Tréneri možno vedia, aký taktický manéver bude platiť na súpera. Zatiaľ sa javí, že tým kódom by napríklad mohla byť výhoda domáceho prostredia. A toto domácim nevyšlo, veľmi dobre to prečítal vracajúci sa Erik Loch a naopak Vlado Guzzi využil otvorenú obranu považanou na rýchly protiútok
Považská Bystrica, Košice v začínajúcej 29. minúte prvého polčasu 14-12. Určite nielen divákom v Považsko-Bystrickej hale, ale aj fanúšikom a fanúšičkám, ktorí sledujú tento streamový prenos, sa dnešný zápas nepochybne páči. Možno menej sa páči Patrikovi Hruščákovi, ktorý okrem toho, že cez neho išiel 15. gól, je ešte aj vylúčený, čo je rozhodne nevýhoda pre Košičanov. V záverečnej fáze prvého polčasu prehrávajú o 3 góly a navyše sa budú musieť pri ďalšom útoku Považanov brániť iba v petici. Výborná obranná činnosť domáceho tímu a šanca na ľahké zakončenie do prázdnej brány, o ktorej sa postaral Erik Žilinčík. Aj z toho gesta vidieť, ako silno sú dnes podvečer namotivovaní domáci hádzanári. 16-12, opäť je to o 4 góly. Valo. A z čistej pozície tento raz Martin Briatka nezaváhal a domáci prvýkrát v zápase vedú o 5 gólov. 17-12. Bude zaujímavé sledovať, či sa Košičanom podarí znížiť na priateľný rozdiel. Stráňovský váha so strelou, Hriňák. Napokon sa dostal k zakončeniu, pokus je zblokovaný. Dvojminútový trest pre Žilinčíka. No, toto hosťom nevyšlo a myslím, že gólový účet prvého polčasu je uzavretý. Zrejme si to takto Košičania nepredstavovali. Ten rozdiel je o trochu väčší ako zvyčajne. Ako som už spomínal, súboje týchto tímov takmer pravidelne končia dvoj- alebo trojgólovým rozdielom. Teraz je tento rozdiel až 5-gólový a domáci boli zjavne lepším tímom, takže z pohľadu prognózy na víťaza tohto stretnutia sú rozhodne v pozícii favorita. Uvidíme sa popred... Vážení priaznivci Kockobalu, zápas je v plnom prúde. Sledujeme útok domácich. Štandardný Kockobalový odskok. Kocka pre hosti. Hráči skúšajú. Skúšajú. A skúšajú. A to by bolo v kocke všetko. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Niké je tipovanie. Zábava vždy po ruke? Áno. S rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. Hlásim sa zo zápasu opatrnej hádzanej. Dnes ide naozaj o veľa. Hrá sa totiž s vázou z dynastie Ming. Odhadovaná hodnota 14 miliónov dolárov. A pozor, sedmička. Príliš opatrne. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Niké je tipovanie.
O malú chvíľu sa začne druhý polčas druhého semifinálového zápasu hádzanárskej Nike Handball Extraligy medzi MŠK Považská Bystrica a HK Košice. Po prvom polčase trošku jednoznačnejší vývoj, ako sa čakalo pred úvodným hvizdom. Domáci vedú až o 5 gólov, 17-12. Treba povedať jedným dychom, že sú zatiaľ hráči Považskej Bystrice hrajúci v červených dresoch o poznanie lepším tímom, s lepšou útočnou fázou, s istejším brankárom a možno aj s trochu lepšou defenzívou. Košičania sa nedokážu príliš presadzovať. Patrik Hruščák dal len jeden gól, Hriňák 2, Guzi tiež jeden. Je to z košickej strany v útočnej fáze také nemastné, neslané. Domáci sú o mnoho dravejší, využívajú výhodu domáceho prostredia a podpora z hľadiska im zjavne robí dobre. Uvidíme, ako to bude prebiehať v druhej 30 minútovke. Všetko je samozrejme ešte otvorené. A ako som už spomínal, takmer všetky zápasy týchto dvoch súperov, teda úplne všetky za v tejto sezóne boli 4, skončili buď trikrát dvojgólovým a raz trojgólovým rozdielom. Vždy je to veľmi tesné. Trikrát zvíťazili Košičania, jedenkrát Považania. Dnes je všetko nastavené tak, aby si druhé víťazstvo vo vzájomných zápasoch zaknihovali hádzanári Považskej Bystrice. Druhý polčas začínajú Košičania, čo by mohlo byť ich výhodou v snahe o zníženie, ibaže hrajú oslabení, takže si budú musieť dať pozor, budú musieť ísť na istotu v koncovke, inak môžu opätovne inkasovať gól do prázdnej brány. Toto je lopta na Stráňovského a to je v podstate už pri náskoku istota gólu, tak sa stalo aj v tejto chvíli 17-13. Kanonier Bystrický, ktorý dal v prvom polčase 5 gólov, teraz schovaný v pivote. A pozrite sa, z čoho dal gól Valo. Veľmi ťažký preskok, tiesnený medzi Hruščákom a Balážom. Napriek tomu dokázal obstreliť z Hejbala a domáci opäť vedú o 5 gólov. Domáci trenér Václav Stráka, tam ho vidíme pri postranej čiare vedľa Hriňáka. Je zatiaľ určite spokojný, toto bolo celkom zjavné prerážanie od Guziho. Šanca pre domácich ísť prvýkrát v tomto stretnutí, dokonca už do 6-gólového brejku. Na ihrisku teraz Guardian a aj Adam Sloboda, čiže skôr hráči druhého sledu, ale Sloboda dokázal skórovať a naozaj domáci prvýkrát vedú o 6 gólov, 19-13. Treba poznamenať, že už v 16. minúte sa trošku kurióznym spôsobom takmer vyfavoloval domáci líder Peter Jurák. Prvýkrát bol vylúčený za faul, druhýkrát trochu nešťastne za hranie nohou a predsa len s dvoma vylúčeniami sa hrá pomerne ťažko, pretože tam hrozí riziko červenej karty za tretie vylúčenie.
A vlastne odvtedy sme Juráka na hracej ploche ani nevideli. Guzi, Hruščák. Pekná lopta na Locha a Loch, to je veľká opora na pivote. To je taký nezničiteľný hráč. Štvrtý gól Erika Locha v tomto stretnutí. Sloboda má tam voľný priestor na preskok, úplne sa mu rozostúpila obrana formácia Kožičanov, ako keby povedal Sezam, otvor sa a z čistej pozície na šestke nemal problém obstrojiť Hejbala. Kožičania si teraz pýtali sedmičku, ale toto nebola vyložená gólová pozícia, takže bude z toho iba deviatka, 20-14 pre Považskú Bystricu. Dvojminútové vylúčenie, na lavičku už odchádza Jozef Hozman, zatiaľ jediný hráč Považskej Bystrice z toho okruhu 8-9 hráčov do pola, ktorý neskoroval, tak teraz sa do histórie tohto zápasu zapísal aspoň dvojminútovým vylúčením. Uvidíme, ako z neho budú profitovať Košičania. Patrik Hruščák suverénne sedmičku premenil, znižuje na 15-20 z pohľadu Košičanov. Ako som už spomínal, košická minihala, v ktorej sa hrávajú zápasy extraligy, nesplňa parametre na väčšie televízne prenosy a preto od semifinále hrajú Košičania v mestskej športovej hale v Trebišove, kde sa bude hrať stretnutie aj v sobotu. A ak dnes Považania vyhrajú, tak je už celkom isté, že ešte raz sa bude hrať aj v Považskej Bystrici. Zdalo sa mi, že Loch bol v prešlape, ale rozhodcovia to pustili. Loch navyše tak či tak netrafil, respektíve mieril do žrde, takže skóre sa nemení 20-15. Toto musí byť za dve minúty. Hriňakov faul bol naozaj likvidačný a môže byť rád. Že sa to nezaobišlo bez červenej karty. Pretože toto bolo dosť drsné, ale nie. Myslím, že to nebolo na červenú, ale na dve minúty rozhodne. 21-15 pre Považskú Bystricu a ďalšia výhoda presilovej hry. Teda ona ešte nie je úplná, pretože aj domáci majú vylúčeného hráča. Hozman si ešte stále odpikáva posledných 20 sekúnd svojho dvojminútového trestu. A tak napokon Patrik Hruščák svojím tretím gólom v stretnutí znižuje na 21-16 je stav. Chvíľku som si nebol istý, či je dobré skóre, ale je to v poriadku. A už to neplatí, pretože Martin Briadka, to je podobná istota gólov pri náskokoch ako Martin Stráňovský na opačnej strane. Považania opäť vedú o 6 gólov
a zatiaľ sa nič nemení na ich ceste za prvým víťazstvom v tejto semifinálovej sérii. Stráňovský sa nám posunul po vylúčení Hriňáka na post ľavej spojky, čo je bežná záložná alternatíva pre trenera Liptáka. Diváci búria, ale rozhodcovia odpískali faul na Hruščáka a tu ešte raz veľmi pekné zakončenie Briatku k bližšej žrdi. Štvrtý gól, piatý gól považsko-bystrického krídla. Na druhej strane najlepší strelec Košíc Erik Loch znižuje na 22-17. A veľmi pekná, rýchla akcia. Hriňák hneď po odpíkaní dvojminútového trestu nabehol do zápasu. Teda na palubovku zachytil ťažkú prihrávku a dokázal znížiť na 22-18. Zatiaľ gólovo bohatý úvod druhého polčasu. A ďalší gol sieti z Hejbala, ktorý dnes nemá úplne svoj deň. Sme zvyknutí, že má o mnoho vyššiu percentuálnu úspešnosť zákrokov. Dnes to rozhodne nie je úplne jeho zápas. Hriňák neprekonal domáceho gólmana Vernárskeho a Valo v spolupráci s Hozmanom mohli pridať ďalší gól. Takže po gólovej smršti na oboch stranách teraz chvíľkové uvoľnenie atmosféry. Peter Hapčík tam videl útočný faul, myslím, že Erika Locha. A tak Považská Bystrica môže ísť opäť do 6-gólového rozdielu, ak úspešne zakončí túto akciu. Takáto atmosféra zdobí každý hádzanársky zápas. Žiaľ, príliš často chýba v našich hádzanárskych arénach. Ale aspoň v play-off si diváci môžu prísť na svoje. Toto domácim nevyšlo. Hriňák už v spolupráci s Guzím ťahá loptu dopredu. Stále Guzí. Napokon to zabrzdil, nechal sa faulovať. Košičania idú krôčik za krokom pri sťahovaní toho náskoku. Na jednej strane Považanov ešte nepustili do 7-gólového brejku, ale na druhej strane sa nedotiahli ani raz na menej ako 4 góly. Guzí skúšal ťažkú prihrávku na Hriňáka. Teraz môžu hovoriť Košičania aj o šťastí, že ostali pri lopte. Patrik Hruščák. Table for, ak by Jura, ktorý prišiel po zhruba 20 minútach na ihrisku, hneď na prvú dostal aj tretí dvojminútový trest a tým pádom červenú kartu. Napokon boli k nemu rozhodcovia zhovievaví. Patrik Hruščák, tak ako ho poznáme, vystruhal parádny
Nebol to podstrel, ale strel z miesta, sklepnutú k žrdí. To brankári v podstate nemajú nárok, takže je to z pohľadu Košíc 19-23. To boli kroky, takže nič viac ako deviatka z toho byť nemôže. Ivan Bystrický na rozdiel od prvého polčasu, kedy mu padalo do brány všetko, čoho sa dotkol. Toto je dvojité hranie, celkom zjavne, zbytočne sa Jozef Hozman čuduje. Pustíme si to zo spomenutého záberu, dvojité hranie ako vyšité. Nerozumiem tej reakcii publika. Prvé klepnutie a teraz druhé. Hozman, Bystrický a teraz opäť ďalší banán. Krásny gól vystrieľa Ivan Bystrický, šiestý v poradí v dnešnom stretnutí všetky z hry. Pravidelne vymetá šibenicu z hejbalovej brány. Zatiaľ výborná atmosféra v Považsko-Bystrickej aréne, pretože domáci si držia Košice dlhodobo na dištanc, aj teraz je to opäť gólov. A tu vidíme z ostrých pekných gólových okamihov z druhého polčasu. Veľmi pozitívny pocit mám z tohto stretnutia, pretože sa hrá na slovenské pomery kvalitná, hádzaná, hodnotná semifinálového súboja vo veľmi dobrej atmosfére s veľmi dobrým výkonom rozhodcovskej dvojice. Je to dobrá pozvánka jednak pre divákov do hľadisk, jednak pre divákov, ktorí pozerajú streamy alebo priame prenosy. Uvidíme, či sa dočkáme aj dramatickejšej koncovky. Teraz tento scenár načrtol Maroš Baláš. Naskočil si, znížil na 24-20. Uvidíme, ako odpovie Bystrický, ktorý aj v prvom polčase mal pasáž, že za 6 minút strelil 5 gólov a Košičania si s ním nevedeli rady. Zdá sa, že Václav Stráka s touto alternatívou priam programovo ráca, pretože Bystrického vždy nasadzuje do hry v istej fáze, kedy už predpokladá miernu únavu na strane obrany supera. Guardian s odlepeným dresom, čo vnímam ako rozpor proti pravidlám.
Zatiaľ rozhodcovia nechávajú hrať a domáca stredná spojka zvyšuje na 25-20. Kto iný ako Erik Loch, dnes absolútna istota, najvyššie chodí aj do obramy, čo v iných zápasoch nie je bežné. Chodí si oddychnúť na lavičku a Peter Tumidalský zaujme jeho miesto v obranej línii dnes, keďže Tumidalský do Považskej Bystrice dnes v Považskej Bystrici nastúpiť nemohol. Tak toho má Erik Loch naozaj plné zuby. Bystrický napokon vysunul. Mareka Štefinu, ktorý toho zatiaľ dnes veľa nenahral, o to väčšia čest pre ňo, že hneď prvý náskok, ktorý mal možnosť realizovať, skončil gólom 26-21. Na jednej strane Guzimu prikazujú prezliesť dres. Tiež bez čísla. Takže raritná situácia, kedy máme na ihrisku dvoch hráčov, každého na jednej strane bez čísel na chrbte. Takže sa zároveň týmto ospravedlňujem rozhodcom, zjavne to nie je v rozpore s pravidlami. Ak je poškodený dres, môže si dať hráč náhradný. A keďže nie sme v Bundeslige, kde každý manšaft má na zápas 3 sady dresov, ale na Slovensku, no tak sa musíme zmieriť s tým, že vidíme hráčov aj bez čísla. Vieme, o ktorých ide. Na jednej strane je to Guardian, na druhej Guzi. Rozhodcovia púšťajú hru ďalej, myslím, že správne. Baláž ešte dokázal loptu držať na ihrisku, bol faulovaný. Vzhľadom na to, že sa nám zápas blíži do záverečnej fázy, Považská Bystrica, dovolím si tvrdiť, že bez väčších ťažkostí dokáže držať Košičanov na dištanc na tom 4 až 6 gólovom rozdiele. Zdá sa mi byť, že by výhodou pre celú túto sériu v podaní Považskej Bystrice mohla byť skutočnosť, že disponuje takmer dvojnásobne širším kádrom. Pozrite sa, ako to rotuje Václav Straka a každý z náhradníkov, ktorý príde z lavičky, je plnohodnotným hráčom, kým tréner Martin Lipták v podstate celú sezónu točí tých istých 8-9 hráčov. Teraz mu najvyššie chýba aj Tumidalský v obrane, takže zložitá situácia pre Košičanov a ak sa séria natiahne na 5 zápasov, môže to byť veľký handicap pre mužstvo z východu republiky. Ďalší dvojminútový trest, priznám sa, aha, tak všetko nasvedčuje zlému striedaniu. Domáci dostanú zadarmo ďalšiu dvojminútovú presilovku a vzhľadom na to, že vedú opäť gólov, toto môže byť kľúčová fáza zápasu. Keďže v druhom semifinále je prakticky už po dvoch zápasoch rozhodnuté, medzi tým samozrejme skonštatujme, že Peter Jurák po dlhej prestávke sa opätovne zapísal do strelecké listiny a Považská Bystrica jeho zásluhou vedie 27-21.
Takže keďže viac menej všetci, čo hádzanú sledujú, vedia, že takmer istým finalistom už po dvoch zápasoch je Tatran Prešov, pre ktorého Hlohovec zrejme v domácom prostredí nebude takým hryzavým superom, ako bol dnes v Hlohovci, kde Prešov vyhral 31-26. Tak ak si uvedomíme, že Koňare budú hrať vo finále tak ako už 17 rokov v kuse, z pohľadu výberu svojho súpera by zrejme určite radšej v Prešove uvideli východniarské derby medzi odvekými rivalmi Prešova s Košicami. Ale zdá sa, že Považská do toho bude mať čo povedať. ...27-22. Pekný preskok Vála, pardon, Petra Juráka, 28-22. Ondrej Melich s jedenástkou prišiel na ihrisko, keďže Straňovský sa posunul na ľavú spojku a hneď svoj prvý náskok premenil. Znížil opäť gólový rozdiel na 5 gólov, čiže 28-23 z pohľadu Považskej Bystrice. Jurák, Valo, pekná lopta na krídlo napokon. Dokonca Briadka ešte stihol naskočiť a prelobovať Maroša Popčáka. Tak nie, v bráne Košic je aktuálne Pavol Vasil. Podstatné však je, že Považská vedie opäť o 6 gólov, 29-23. Hliniak si to vyskúšal aj na pivote, ide mu to celkom dobre. ...29-24. Jurák ide do preskoku. Napokon ani sedmička, ani prerážanie. Rozhodcovia to vytiahli na deviatku. Jurákovi toto nevyšlo. Pavol Vasil si pripísal svoj druhý úspešný zákrok v stretnutí. Straňovský, pekná prihrávka na krídlo, ešte lepšie zakončenie Ondreja Melicha. 29-25, po dlhom čase sa Košičania dotiahli iba na 4 góly, takže teoreticky ešte šanca na dramatickú zápletku v záverečných minútach stále žije. A presne to vycítil domáci trenér Václav Straka a prichádza jeho taktický timeout.
Timeout skončilo, všetko je pripravené na rozhodcovský hvízd, ktorý odštartuje poslednú fázu tohto stretnutia. Považania do nej vstupujú so štvorgolovým náskokom a majú všetko vo vlastných rukách. Jurák sa nedokázal presadiť. Alternatíva s Bystrickým v dnešnom zápase bola z pohľadu Považanov gólovo efektívnejšia, aj keď samozrejme Jurák zjavne ostane dlhodobo hlavným lídrom z pohľadu hry spojek Považskej Bystrice. Dnes samozrejme jeho výkon veľmi ovplyvnili dve rýchle vylúčenia. Kroky to podľa všetkého neboli. Martin Straňovský sa v poslednej chvíli spamätal a pochopil, že smeruje do rozporu s pravidlami. Raz, dva, tri, stihol to, čiže naozaj pán hráč Martin Straňovský, už keby sme mali viac hráčov, ktorí hrávali za Barcelonu, asi by naša extraliga vyzerala inak. A Melichovi to padá, strašné šajby tam púšťa z krídla. ...29-26, takže domáci viedli skoro celý druhý polčas opäť o 6 gólov a zrazu je to o 3. To je presne hádzaná šport, kde sa skôr mení ako aprílové počasie. To vyzerá na 2 minúty, keďže tam bol zásah do tváre. A nie som si istý, či neuvidíme červenú kartu pre Hriňáka. Nie, takže je to len druhé vylúčenie košického hráča. Jurák to prehodil na Briadku, ten v rozhodujúcom okamihu zápasu, kedy mohol domácich ukludniť gólom na štvorgólový rozdiel, ako na potvoru trafil žrť, takže z pohľadu Košíc začína zápletka naberať na obrátka. Hýbaže Straňovský teraz urobil prerážanie a zjavne si neodpustil nejaké to slovo na adresu Petra Habčíka a za to toho trenér Martin Lipták nepochválí. Ale opäť Považanom nevychádza a útočná akcia, navyše hrali presilovku. Pomerne lacná strata lopty Guardianovi, vypadla tá prihrávka. Ibaže 3,5 minúty stále Košičania hrajú v dvojnásobnej oslabovke. A to je problém. Pretože aj keď stiahli brankára, stále sú na ihrisku iba 5. A navyše pri strate lopty riskujú inkasovanie gólu do prázdnej brány. Toto bol celkom zjavný faul, takže Košice ostanú pri lopte a aspoň takýmto spôsobom zbierajú sekundičky z oslabenia. Hriňák sa zrejme o chvíľu bude môcť vrátiť. Už iba 8 sekúnd.
Predpokladám, že práve Hriňák príde na ihrisko. Zblokovaná strela a neprehľadná situácia. Hriňák sa tam vracal, ale loptu nevybojoval na opačnej strane, naopak Erik Žilinčík zvyšuje na 30-26 a toto môže byť pokojne označené ako kľúčový gól dnešného zápasu. Ešte by nám režia mohla zopakovať ten súboj o loptu, lebo ten bol naozaj extrémne neprehľadný. Hriňák tam vybehol z lavičky po dvojminútovom treste. To už je samotná gólová koncovka a dôležitý gól na 30-26, čím sa Považská Bystrica odputala na 4 góly, ale poprosil by som režiu ešte kúsok predtým na ten súboj o loptu, lebo tam to bolo také, že nebolo jasné, či faulovali domáci alebo hostia. Oddychový čas si tento raz zobrali Košičania. A začínajú nám posledné minúty stretnutia. Domáci vedú o 4 góly. Guzi, pekná lopta na Ondreja Melicha, ale ten prvýkrát nedokázal byť úspešný v koncovke. Tu je tá situácia. Zrazili sa tam dva Košičania dokonca. Loch sa dotkol lopty nohou, takže žiadna chyba rozhodcov, všetko v súlade s pravidlami. A prišiel kľúčový moment v podobe 30. gólu Považskej Bystrice. Chválime režiu za aktivitu, pomohla nám rozluštiť ťažký oriešok. A Považská Bystrica môže oslavať prvé víťazstvo, ktoré jej už podľa všetkého nikto nevezme. Teraz to potvrdzuje 31. gólom Žilinčík. Naozaj treba pochváliť Považskú Bystricu, celý tým za veľmi dobrý kolektívny, zodpovedný výkon. Košičania tiež nehrali zle, ale určite budú nielen v tomto zápase doplácať na úzky káder. A osobitne by som vyzdvihol rozhodcov, ktorí dali svojim výkonom vysoký punc tomuto zápasu. Teraz najvyššie aj Vernársky si zaslúži potlesk a zjavne standing ovation a potlesk bude sprevádzať poslednú akciu domáceho týmu, pretože nám začala plynúť posledná minúta stretnutia. A je celkom isté, že v Považskej Bystrici sa určite bude hrať ešte raz, keďže semifinálová séria sa hrá na 3 víťazstva. A dokonca si Peter Jurák mohol vychutnať aj 32. gól svojho týmu. Považania napokon vyhrajú o 6 gólov, čo je o dosť viac, ako je zvyčajný priemer v zápasoch týchto tímov. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalších prenosoch z play-off hádzanárskej Nike Handball Extraligy. Vážení priaznivci Kockobalu, zápas je v plnom prúde. Sledujeme útok domácich. Štandardný kockobalový odskok. Kocka pre hosti. Hráči skúšajú. Skúšajú. A skúšajú. A to by bolo v kocke všetko. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Nike je tipovanie.
zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. Hlásim sa zo zápasu opatrnej hádzanej. Dnes ide naozaj o veľa. Hrá sa totiž s vázou z dynastie Ming. Odhadovaná hodnota 14 miliónov dolárov. A pozor, sedmička. Príliš opatrne. Na niektoré športy sa nedá pozerať ani tipovať. Ale na iné sa dá. Rozdávame až 300 000 eur v Nikoch. Hrajte Megabank každý deň. Niké je tipovanie.